Možno dnes investuješ peniaze do Google Ads, do metareklám alebo email marketingu, spolupracuješ s agentúrou alebo freelancerom, ale výsledky sú nestabilné. Jeden mesiac ti to ide, ďalší nie, náklady rastú, výkon kolíše a ty máš pocit, že online marketing je skôr lotéria než systém, na ktorý sa dá dlhodobo spoľahnúť. Moje meno je Peter Kudlej a som majiteľ agentúry Venalicium, kde pomáhame klientom rast v online prostredí. Za sebou máme desiatky úspešných spoluprác a pomáhame firmom raz v online prostredí cez výkonnostné kanály, konkrétne Google Ads, Meta Ads a email marketing. Nerobíme všetko pre všetkých a nesľubujeme zázraky. Zameriavame sa na výkon, dáta a rozhodnutia, ktoré dávajú dlhodobý biznisový zmysel. Pre nás online marketing nie je o klikoch, dosahoch ani pekných reportoch. Zaujíma nás, koľko stojí zákazník, koľko firme reálne zarobí a či má marketing dlhodobo pozitívny dopad na celý biznis. Pracujeme s dátami, testovaním a systematickou optimalizáciou. Ak niečo nefunguje, nehľadáme výhovorky, ale konkrétne dôvody a riešenia. Veľmi dôležitá vec, ktorú chcem povedať otvorene, je, že sa sústredíme výhradne na dlhodobé spolupráce. Krátkodobé experimenty a rýchle zázraky nedávajú zmysel ani nám, ani klientovi. Online marketing potrebuje čas, dáta a dôveru, aby mohol fungovať správne a prinášať stabilné výsledky. Spolupráca s nami nezačína spustením reklamy, začína pochopením tvojho podnikania. Riešime ponuku, marže, cieľového zákazníka, nákupné správanie a až potom vyberáme kanály a stratégie. Kampane berieme ako živý systém, ktorý sa neustále vyvíja podľa dát a sezónnosti a zmien na trhu. Pravidelne vyhodnocujeme výsledky, upravujeme smer tak, aby marketing podporoval rast, nielen míňal rozpočet. Veľký dôraz kladieme na komunikáciu a partnerstvo, pričom základom našej spolupráce sú pravidelné videokoly, kde si s klientami detailne rozoberáme výsledky, dáta a ďalšie kroky. Marketing neriešime izolovane, ale vždy v kontexte celého biznisu, cieľov a reality firmy. Videokoly sú pre nás hlavný priestor, kde sa robia rozhodnutia, kde vysvetľujeme súvislosti, hľadáme nové príležitosti a otvorene pomenúvame aj slabé miesta, ktoré dáta odhalia. Popri tom sa s niektorými klientami stretávame aj osobne a nie je výnimkom, že s vedením firmy sedíme pri spoločnom obede a rozoberáme konkrétne zlepšenia či dlhodobejší smer spolupráce. Zároveň je pre mňa dôležité povedať aj to, akého klienta nehľadáme. Nehľadám firmu, ktorá má prehnané očakávania, chce výsledky za pár týždňov alebo si stanovuje nereálne ciele, ktoré nemajú oporu v dátach. Takáto spolupráca nikdy nefunguje a dlhodobo neprináša spokojnosť ani jednej strane. Naopak hľadáme klientov, ktorí veria našej práci a chápu, že marketing je proces a chcú dlhodobo spolupracovať a rásť. Klientov, ktorí sú ochotní robiť rozhodnutia na základe reality, nie emócií a ktorí vnímajú agentúru ako partnera, nie ako dodávateľa úloh. Aj naše ceny sú nastavené férovo a realisticky pre dlhodobú spoluprácu. Nehráme sa na extrémne lacné riešenia ani na krátkodobé akcie. Zároveň však nie sme agentúra len pre veľké korporácie. Sme dostupní aj pre menšie firmy, e-shopy, ktoré chcú rásť postupne, systematicky a udržateľne. Ak máš pocit, že presne takýto prístup ti dáva zmysel a chceš budovať online marketing, ktorý funguje aj o rok či o 2, vyplň kontaktný formulár na tejto stránke. Pozrieme sa na tvoju situáciu a otvorene si povieme, či má dlhodobá spolupráca zmysel pre obe strany.